ľudia! Vítajte pri našom úplne prvom videu! Tak to nevyšlo. Vyšlo. Lebo to malo byť prvom novom, ale dobre, to je jedno. Stolička! Dobre, stopím to. Hey, some sister, wow, to Mr. on the radio. Bam, ľudia! Vítajte pri našom novom, prvom, historickom videu! Inak sme sa vám zabudli predstaviť. Ja som Leni. A ja Bia. Lenka ináč. No Kalendári. To fakt. Wow. OK, takže rozhodli sme sa pre vás natočiť videá, alebo budeme pre vás točiť videá. Nebudú vychádzať pravidelne, pretože nebývame pri sebe, alebo ako to máme. 15 km, či 25? 25. Nepoviem, ona je z Košíc sú veľké, ale ja nepoviem skáďal som. Skreknieca! OK. Tak, dobre. To bolo dobré. To nebolo Viem, vôbec kde dobre. bývaš? Počkaj, krechnem tie. Nenajdu ma. Nikto ma nenájde. Okrem mňa. Presne tak. Takže, poďme sa k téme. Budeme sa pre vás točiť rôzne challenge, Tagy, paródie, piesni, videí a ďalších iných vecí. naspievame pár songov, že Bia. Áno. Takže budú tu videá ako DIY. Čo je? Nechcú DIY. Bohužiaľ nie. Urob si sám. Jaj, dobre. Niekedy bude točiť len ona sama. Možno sa stane, že bude točiť aj ona sama. Niekedy ja sama. Mám vlastne aj ja svoj channel. Volám sa Leni Koránová. Ale na ňa asi veľa videí neuvidíte. Skôr žiadne. Ale aj tam budú nejaké. Idem po celinu. Budú tu videá s domácimi matličkami. Napríklad toho viete už teraz. Prinies mi ju. Prinies mi poklad. Ty moja babátko. Je to moja mačka. Ja vám to takto- bola Selinka. Ja vám takto ukážem. A potom ešte budú videjka s Celý. mojím krásnym nádherným psíkom, ktorý sa volá... Jockey pes. Alebo Fuky Muky. Puky, ty Fuky. Alebo Puky. Celý. OK, takže... Ak sa vám my páčime, alebo ako to mám povedať, Aj so Selkou, mojou ľapkou. ak sa vám naše videá zatiaľ páčia, tak nezabudnite dať like Video zatiaľ páči. video. Dobre, bež. Dobre. Ak sa vám to video páčilo, nezabudnite dať like, Zradkyňa. koment. Ja sa budem tešiť, ono takisto. A my sa lúčime a bam.